Ahojte priatelia, dnes sa ideme pozrieť na tie moje semienka paprík. Takže máme tu tých 6 pohárikov a ideme sa pozrieť, v akom stave sú. Ideme si ich vysiať. Ideme sa pozrieť, ale niečo vidím priatelia. Pozerám paprika Cubista F1. Pozrite, dám vám to bližšie. Papričky máme vyklíčené. Ešte to dám takto. Semienka máme vyklíčené. No, ja som si, priatelia, kúpila takúto zakoreňovaciu misku. Vidíte? Dole má dierky. Je taký stredný rozmer. Není ani veľmi veľká, ale ani veľmi malá. Keď sú veľmi malé, tak sa častejšie musia presádzať tie priesadky. Tento zakoreňovač má aj takúto podmisku, tam sa vlastne nám bude udržiavať voda, čo je veľmi dobre, keď pestujete priesady si vnútri pri okne. A kúpila som si takýto, mám to opačne, gazdovský substrát na výsev a množenie. Takže substrát máme v zakoreňovacích miskách. A teraz si už len budeme do toho substrátu dávať tie vyklíčené papričky. Pozrite, priatelia, vidíte? Tu máme tie vyklíčené papriky. A ja si vezmem každú, ktorá vyklíčila, opatrne. Môžete aj s tou servítkou. Pozrite, vidíte, aký má korienok? Áno. A dávam si to pekne korienkom dolu, veľmi opatrne, tak, do stredu. A ideme na ďalšiu. Veľmi opatrne. Veľmi dobre sú na toto tie pinzety. A nezabudnite, priatelia, keď si ich už vysadíte, nepolievajte ich krhlou, lebo oni sú veľmi jemnučké. Ja odporúčam na začiatok takto si ich postriekať, nech sa usadia na tom mieste. Môžete pomôcť trošku prstom. Ak vám klesne substrát, iba doplníte. Treba s nimi opatrne. Sú to naše princezné. Teraz už, keď oni vzídu tie papričky, dáte ich vysadiť a oni vzídu, tak už potom treba zabezpečovať dostatok svetla. Áno, čiže aby mali svetlo, dať ich na to okno vyššie, čo najbližšie a ak nie, treba použiť aj tie pomocné lampy na prisvietenie tých paprík, nech sa nám nevyťahujú. Tak zatiaľ, priatelia, vám prajem pekný zvyšok dňa. Ahojte!